páni, vítame vás na Miss Spojená škola 2013. Zišli sme sa tu, ako aj po ostatné roky a veríme, že aj tento rok sa vám naše finalistky budú páčiť. Dovolte mi, aby som vám predstavil našu drahú porotu. Januša, ktorá je výherkyňou Miss Spojená škola za ostatné roky. Lucuša, módna agentka z agentúry pre všetkých. A v neposlednom rade Katuša, svetoznáma módna návrhárka, ktorej návrhy môžete na tejto prehliadke sledovať. Porota je predstavená, poďme sa spolu pozrieť na naše krásne finalistky. Paulínka pochádza z Tešedíkova. Jej miery sú 100, 80, 120. Je členkou skupiny Kultúrsklan a vedúcou hnutia Zabi dobrá zachráni strom. Medzi jej záľuby patrí venčenie psíkov a ľahké drogy na predpis. Jej moto znie stop týraniu holohlavých tuleňov. Ako ďalšia nám prichádza Gertrúda, ktorá pochádza z oblasti bývalej atómovej elektrárne Černobyl. Jej miery sú krivé ako vstupná charakteristika diódy. Medzi jej záľuby patrí programovanie v jazyku indonéskych krajín a jej moto znie radšej 15 cm niekde ako 15 km v nohách. Mažika pochádza z Luníka 10, ktorý zaručene susedí s Luníkom 9. Jej miery sú 10 faktoriál, 4 pi a sinus obmocnina zo 6. Medzi jej záľuby patrí zápasenie v klietke, nočné prechádzky v minisukni, najmä popri diaľnici D1 a potápanie. Z toho dôvodu preferuje moto, čím hlbšie, tým lepšie. Našou štvrtou finalistkou je Čiči Tornádo, ktorá pochádza z teplých južných krajín. Jej miery sú vypracovaný deltový sval v tvare rovnoramenného trojuholníka s krásnymi žilnatými nohami až po zemi. Medzi jej záľuby patrí okúzlovanie mužských tiel v posilke a monitoring kriviek v zrkadle. Jej moto znie som ako hviezda. Večer sa objavím a ráno zmiznem. Ako piatú finalistku vám predstavím Mirku, pochádza z Kesy. Je známa ako mladšia sestra Eiffelovky. Jej miery sú od päty až po plafón a neželá si, aby boli ďalšie údaje zverejnené. Medzi jej záľuby patrí spánok, hlavne na hodine slovenského jazyka a ekonomiky. A Salám Vysočina si zásadne nedáva nakrájať. Jej moto je škola nie je krčma, aby som tam bola každý deň. Dokonalú šesticu uzatvára naša demencia s jej mierami 100, 200 a 18. Pochádza z krajiny Asterix a Obelix a je škaredá, že jej odpor dosahuje 10 megalómov. Medzi jej záľuby patrí ľahký a ťažký fitness, pri cvičení nespozná vlastnú sestru a riadi sa moto celý život objem. Predstavím vám aj poslednú súťažiacu, Bibi Bubi, ktorá pochádza z Medzilaboriec. Je známa tým, že je kráľovnou pokecu, ale nerada sa fotí. Medzi jej záľuby patrí účtovníctvo a jej moto znie nech žije Instagram. A teraz poprosíme našu ctenú porotu, aby si vybrala 3 súťažiace, ktoré postupujú do veľkého finále. Takže, chcela by som povedať, že rozhodovanie bolo veľmi ťažké, keďže ste také krásne, až na tie strašne krivé nohy, ktoré by som dala napraviť doktorovi, ale v poriadku. No, Paulínka moja, ty postupuješ. Mažika, ty tiež? Mažika, aj ty? Ty ne. A Bibi Bubi moja, aj ty. No. Paulínka, kúkaj na mňa. Čo je moja? Očúvaj. Chcem sa ťa opýtať na tie tulenčiata, ty ako akože chrániš pred tým týraním? Tak čo si sprostá, však ich zavriem do klietky, nie? Bože, však aby ich netýrali, nie? Bože. Ja, no dobre, však nebuď drdá. A akože to sa s nimi aj rozprávaš. Samozrejme, však to musíš, ak malému dieťatku, vieš, prídeš si musíš Muťuli, môj zdadučky. No dobre. Vieš, chápeš? Mažika. Zopakovať. Mažika, teba sa chcem opýtať, to ako zápasíš v tej klietke? Ja väčšinou drsno a hľadám divoko. A prosím ťa, vieš nám
zápasy nepoužívaš? Používam väčšinou ruky, a ešte robím to aj prstami. Ďakujeme. Tak ešte Bubi. Chcela by som sa spýtať, že čo je vlastne ten Instagram? No, tam sa dávajú fotky. A aké fotky si tam pridávaš? Jedlo a keď sa fotky peniek, na svoje terany. Dobre, ďakujem. Poprosím, aby sa porota vyjadrila napísaním jedného mena na papier a odovzdala našej okuzujúcej asistentke na overenie výsledkov hlasovania. Overujem výsledky hlasovania.